už idú. Super. No, konečne. Všetko, čo sme si nadbehli, je fuč. Ale ešte sme to schopní zvládnuť, keď si trochu pohneme. Kde ste boli? Zležala z drsnej poda v Česku. Čo? Nevymýšľaj si. Nie, fakt, chcel nás vziať do väzenia. Byl to pitomec. Ale bol v práve. Postupoval presne podľa zákonov. A kde je nejaký lidský rozmier? No a potom vás pustil? Ale kde je? Ondro nás zachránil, bol perfektný, sadol na bicykel a vyprovokoval toho policajta tak, aby utekal za ním. Sakra, to muselo byť napínavé, som trčala tu. A prečo vás vlastne zadržal? No, protože sme nemieli doklady. No, vidíš, to je veľmi nezodpovedné. Ja svoje doklady nosím vždy pri sebe. Ešte, že prišiel Ondro, bez neho by sme to nedali. To bola fakt odvaha. Lavo, zadno, nikdy by ma nechytil. Veď už fučel ako bulldog. Ale príšte žiadny hrdinství, jo? Mali by sme hrdinovi zatlieskať. Ja som ti urobil aj hrdinský obrázok. Ukáž? No, dobrý nápad. Je čas vyraziť, poďme. Oci, ja už som hladný. Až dorazíme do dediny, ideme na obed, poď. Nie, nie. Obed je naplánovaný až po výstupe na Haluzický kostol. Hej!